Vítajte milí diváci, vítam vás z ďalšieho videa z hry Shogun 2. No a pokračujeme o trošku ďalej, ako sme minule skončili a v tomto dieli sa už pokúsime teda dobiť celé Japonsko, milí diváci. A zautočíme pravdepodobne aj na klan Chosokabe, vidíte, že tento jeden ostrov je ešte neobsadený, myslím, že tadiaľto sa dá aj loziť na druhú stranu. Nepriatelia nás síce idú napadnúť, to sa nám dúfam, že podarí ubrániť. No a potom tu pošleme invazínu armádu, teda na klan Chosokabe, ktorý sa pokúsime dobiť, takže máme čo robiť v tomto dieli jednoznačne. Vidíte, že už tu zbieram nejakú armádu, pripravujem sa aj na obranu tu hore a takisto sa pokúsim dostať sem. Takže dáme si ďalšie kolo. Predpokladám, že tento klan Ito ma teraz pôjde tu tak napadnúť. Oj. On sa mi snaží zatýkať mojich mužov. No, vidíte, že ide ma napadnúť s celkom slušnou armádou. Poslal tam toho teda dostatočné množstvo a my si dáme boj na bitevnom poli. A keď sa nám toto podarí, tak už by sme mohli sa dostať aj na ich územie, na ten klan Ito a podobíjať tam všetko, čo sa dá. Toto bude teda veľmi dôležitý súboj hneď na úvod videa, no a potom by som sa už pokúsil to tak nejako rýchlo podobíjať, pretože mám celkom slušnú armádu a to by sa mi mohlo podariť. Takže dúfam, že teraz to tu ubránime, pretože majú tam presilu, majú tam dve armády, ja tam mám len jednu doma. No a takisto máme aj zápalné mangonely, to by mali byť nejaké také katapulty, ale tie sú skôr hodnejšie na dobíjanie ako na útok. Takže som zvedavý, že čo sa nám podarí a nepodarí v tomto dieli. Dobre, to si prepneme. Toto bude taký zrýchlený diel, pretože týmto dielom by mala celá séria končiť, teda aspoň dúfam. Dobre. Tak som ich mal skôr stiahnuť, že? To nechcem ich mať tak ďaleko, okej, nevadí. Tak nám prišli posily odkiaľ. Tak to neviem, či ich mám niekam posielať. Či ich medzi tým niekto nedobehne tam, hej? To sa môže kľudne stať. Máme tu tie zápalné mangonely, neviem, akým spôsobom oni strieľajú. Dám ich asi sem. To už oni môžu hneď teraz strieľať? Asi môžu strieľať. Zaujímavé. Dobre, týchto posunieme takto, nech idú sem, aj do vežičky. Týchto posunieme viacej doprava. Tu máme tiež nejakých lukostrelcov, ktorí žiaľ bohu zatiaľ nemôžu strieľať, tak nech sa stiahnu. Ostatní lukostrelci sa stiahujú. Ja radšej bránim také menšie územie. Ono to strieľa, či nie? Voľa na ne strieľa, ako to presuniem? Opustiť zažízení. Neviem, ako to strieľa toto. Podľa mňa to tam zavadzá. Oho! Zdá sa, že to nie je moc presné, no. Nie je to až tak presné, ako by sme chceli, no. Bože, týchto chcem dať sem a týchto chcem dať sem. Dúfam, že ich to trafí. Asi nie. Dobre, týchto posunieme sem, okej. To prčí, oni tam majú strašne veľa lukostrelcov. To neviem, či nezačnú po mojich strievať skôr. Skúste strieľať sem. Toto neviem, či vyhráme. To vyzerá celkom biedne. Palte zápalné šípy, chlapi. Musíme ich vypudiť. No, mal som to lepšie rozostaviť hneď na začiatok. Toto ešte môžeme nejako ako... troška pokašľať. No, teraz títo naši dostávajú spršku celkom. Počkaj, oni mi sem lozia? Hore? Si robia srandu, nie? Natočte sa tam. Okej.
Naši tu celkom kropí a pozor, oni tu majú týchto vrhačov zápalných bomb. To nie je dobré moc. To je práve že zlé, no. Týchto pošleme sem na roh. Aby tam pohľad tých strieľali. Kedy to vystrelí? Možno by som mal viacej naznačiť, že kam pôjdu, že napríklad vystrelím, ja neviem, sem. Sem. No dobre, zatiaľ neviem, či vyhrávame, zatiaľ to je také pochybné. Títo sa už snažia dostať aj hore pomaličky. Tu nám troška mužov popadalo, ako pozerám. Stiahnite tých lukostrelcov. Čiže ty od tých sme okolko prišli. Stiahnite ich domov. Dobre, stiahnime všetkých domov. Títo unavení sa snažia dostať domov. Dúfam, že sa im to podarí týmto. Pozor, vrhači zápalných bomb sú tam. Máme tu aj nejakých lukostrelcov na koňoch? Asi nemáme, že? Toto môžeme kľudne prehrať a to bude veľmi zlé, milí diváci. To sa musíme snažiť vyhrať, toto jednoznačne. Oni nám sem lozia lukostrelci hore? To je zaujímavé. Dobre, choďte tam zaujmuť pozície, chlapi. Zlomte ich odhodlanie, musíme ich zničiť. Ty, toto sú bomby, pozor na to. Sa mi nepáči, že sem hádžu bomby títo týpci. No. Títo sa snažia dostať čím skôr domov. Nechajte ich. Samurajové znodači sa ich snažia dobehnúť. Dobre, týchto asi dáme. Tým by sme mali dať. My tu máme vlastne dvoch generálov, takže jedného pošleme sem a druhého necháme tu. Na pravom krídle, dajme tomu, môžeme to tak nazvať. Títo sa snažia loziť hore, typ to bude v pohode. No, dáme si zešikování aspoň. Tak. Uj, tu nám už vyliezli hore, ako na tých lukostrelcov. Vyšlite tam tieto bojové jednotky, rýchlo. Dobre, my tu skoro nič nemáme, musíme tam poslať týchto. Dobre, v pohode. Zatiaľ to vyzerá, že by sme to mohli ubrániť. Zastavte týchto nápor. Rýchlo, všetci do nich. To by malo byť OK, nás je tam dosť. Už tu máme aj tieto posily, tak nech idú domov. Pozbudíme týchto našich. Generál je v problémoch? Prečo? Aha, počkaj, on tam dostáva lukostrelecké šípy do hlavy. Stiahnete generála. Áno, pane. OK, títo začínajú už tak rozmýšľať o tom, že opustia loď. Ako pozerám, takže mali by sme ich všetkých dať, aj týchto lukostrelcov. Výborne. Tunak sa ale celkom veľké množstva vojakov zazbierali, to nie je moc dobré. Títo to už pomaly vzdávajú, ale je ich tam veľa. Pošleme tam radšej týchto našich. Tieto mangonely neviem ako strieľajú a kedy. Tak nech strieľajú pre boha, volačo. Títo už rozmýšľajú o tom, že by odišli preč, to by bolo super. Fúha. Dobre, môžeme sem umiestniť lukostrelcov. Tak, naspäť. Tu máme druhých, tiež než idú sem. Troška sa tu bojuje, to až tak nevadí, to sú tie posilové jednotky. Tunak sa mi to maximálne nepáči, lebo tunak ich je strašne veľa nepriateľov. Tu sa tu úplne... sa tu troška zomkli a je ich tu veľké množstvo a strašne veľa ich lozí. Čo s tým urobíme? Čo s tým len urobíme, milí diváci? Nevyzerá to tam až tak ideálne, ako by som si predstavoval. Chceme tam zrejme posily. Nemáme na výber moc, no. Nech sú tam obidvaja generálovia radšej. Tunak na tejto ľavej strane je to úplne v pohode. Tunak je to viac menej zvíťazené.
Títo nech idú domov. Plukostrelecký tím sem. Výborne. Stále viacerí tu po nás aj strieľajú. To je tiež zlé. Naši sú tu už celkom aj unavení. Pošlíme tam týchto s mečom. Výborne, títo to hádam vzdajú. Dobre, títo to vzdali. Začíname získavať prevahu, teda remízu zatiaľ. Prevaha remíza to nie je moc to isté, ale nevadí. Títo tu zničia aspoň čo prišli ako posilé vojska, tie lukostrelecké týmy. To bude úplne super. Dobre. Sa mi nepáči, tu by sme mohli napadnúť tých... Oni tu lozia všetci, jak mravčekovia po jednej tej stene a dostávajú sa stále viacerí a viacerí hore. To je veľmi zlé. Pozor, máme tu z boku ďalších, ktorí sa sem snažia dostať. Vyšlite tam už proste celú armádu. Si myslím, že nemáme na výber. Vy ste kto, lukostrelci, zostaňte tu. To je v pohode. Týchto potrebujeme sem ešte poslať. Počkaj, títo naši rozmýšľajú o tom, že by to vzdali. To je veľmi zlé. Musíme ich inšpirovať. Inšpirácia pre nich, zešikovaní. Dobre, oni sem lozí strašne veľa, hej. Nepriateľov. Dobre, postavte sa takto, nech po nich môžete strieľať. Čo tu ešte máme také? Tunak už môžeme poslať celú armádu, možno aj tam. Vyšite tam proste posily. Vy dvaja choďte tam. Alebo traja, aj títo s mečom nech tam idú. Proste celá armáda sa sústredí na jeden bod a to by malo stačiť. To by malo stačiť ako na víťazstvo, no. Ale oni ich stále viacej a viacej lozí tunak. A zase ďalšie posily im došli. To nie je dobré moc. Ale už aj nám prišli posily, takže sme viac menej okej. A títo všetci to tu vzdali, takže si tam pošleme aj toto. No a to by malo byť víťazstvo jednoznačné. Tak sme mohli aj zrýchliť možno. Títo by sa na to mali vykašľať, tí čo sú tam. Títo naši boli trocha otrasení, ale už sú úplne v pohode. Takže by tu už mohol nepriateľský odpor lahnúť popolom. To by bolo super. Počkaj, čo im tu zostalo? My by sme mohli tieto kone im poslať aj sem dole. Tým by sme ich vlastne odrezali. Odrezali by sme ich dosť tým pádom. Skúsime to zrýchliť trocha. Dobre. Vyzerá to tak, že by sme mohli to už dať. Ešte tam prichádzajú nejaké koníky, počkajte na to. Sú nejaké kavalérie ďalšie. Už sa na to vykašľali, hej, takže sme vyhrali. Super. Hrdinské víťazstvo môže byť, milí diváci, to sa mi dosť páči. No a musíme pripraviť aj inváziu proti klanu Čosokábe. Čím skôr, tým lepšie. Dobre, toto sme tu dali. Zabili sme ich dvakrát toľko. Asi ich to trocha bojo... Aha, máme nové jednotky. Narastajúce napätie v Aki. Dobre, to tu máme pripravené týchto, aby tu boli, takže to je v pohode. A týchto musíme doraziť, hlavne. To by sme mali dať automaticky, si myslím. Tak, výborne. Tunak je to v pohode. Pošleme sem misionára, pretože sú tam kresťania a s touto armádou... Počkaj, tu musíme ešte zabiť tohto týpka. 28% na šanca len? To je málo. Tak to je málo, dosť, no. Čkať, potrebujeme niekoho ďalšieho. Kde máme nejakého ďalšieho agenta? Tento je dosť ďaleko. Dobre, táto armáda smeruje ďalej. To je výborné. Potom tunak máme čo? Tunak máme tiež dosť veľkú armádu. Tá sa môže presunúť, či nie? Tunak sú nespokojní títo. Ale za chvíľu budú v pohode. To už je bedlo trvá, takže tu necháme troch lukostrelcov napríklad. Dobre, musíme tu nechať väčšie vojsko. Tak. Ostatní sa môžu presunúť sem. A my môžeme s touto armádou už ísť aj tunak na druhú stranu možno. Pripravíme sa na to. Tunak Suo je nespokojné s tým. Tu musíme postaviť toto na levárnu sake, nech sa opijú a budú spokojní úplne. A necháme tu takto troch. To je v pohode, dobre.
No a plánovali sme tu aj inváziu, takže musíme ísť na inváziu okamžite, teda na klan Chosokawe. Tu by sme sa mohli vylodiť teda s týmto. Tak, dobijeme im prvé mestečko, Awaji. A tak máme ešte posily, takže tie tam tiež donesieme. Viac menej tu sú ďalšie posily, takže klan Chosokawe musí lahnúť popolom jednoznačne. A čo tu ešte máme také, čo môžeme použiť? Táto armáda potrebuje tiež sa tam dostať hore. A to už pôjdeme jak cez maslo podľa mňa, lebo teraz sme im dosť veľkú časť armády zničili. A tu tak pôjdeme proste s týmito dvoma vojenskými silami to tu vydrancovať celé. A klan Chosokawe tiež pôjdeme napadnúť. Oni možno sa idú na nás zase vylodiť, to by nebolo moc dobré, pretože oni sa stále u nás vylodzujú. Dobre, henten Metsuke sa mi maximálne nepáči, že čo tam robí. Nich postúpil sabotáž armády. Ktorú mi zasabotovali? Túto? Či? Neviem, ktorú mi zasabotovali. My tu máme tohto mnícha, nech skúsi tohto konverzovať. Presvedčovanie sa nepodarilo. Tak to je zlé, milí diváci, to je veľmi zlé. My sem potrebujeme totiž to dostať... Aj ninju môžeme nového najať, napríklad tu. Nemôžeme, okej. Dobre, takže sme sa tu vylodili. Prvé mestečko Awaji je naše. Jednoznačne, to bude úplne jednoduché. Automaticky vyhodnotíme bitku. Obsadili sme to, dáme normálne obsadenie. Dáme toto opraviť. A... Tu by malo byť všetko zatiaľ. No a musíme sem doniesť ešte tú druhú časť armády. Tadiaľ to sa dá prejsť cez pobrežie, dá sa povedať. Takže s touto armádou potom môžeme ísť ďalej. Tu ešte chvíľku necháme. Začneme dobíjať Chosokawejcov. Pretože tí si veľa dovolovali v minulosti a už si nebudú. Dobre, čo tu máme ešte akých ďalších agentov? Tu máme ninju, ktorému to strašne dlho trvá, kým sa dostane na územie. Tu máme Metsukeho jedného, dobre. Tu tak máme tiež ninju, ten by sa mal tiež ponáhľať sem. Tohto ninju si nechávam tu, aj to... Počkaj, čo tu máme? Tohto jedného by sme mohli tiež niekde priniesť, sem napríklad. Dobre, neviem, či tam ide. Nábor nefunguje, okej. Potrebovali by sme ešte nejakých ninjov. Týchto potrebujeme zastaviť, lebo to sa mi tu nepáči maximálne. Dobre, dúfam, že nebude zima. Mala by byť zima, ale my sme na svojom území, či nie? A my nie sme asi na svojom území, tak to je zlé. Z hľadiska toho, že bude zima. No nevadí. Klan Chosokawe tam niečo vymýšľa s tým oným. To vzburu asi burcuje. To sa mi nepáči. Dúfam, že mi ho nezatk... To si robíš srandu, ja tam nikoho nemám už ďalšieho. No nič, toto bude ešte ťažké video, sa mi zdá. Demoralizácia. Súda poprava, sabotáž armády. Výborne, takže oni mi tu robia zle, normálne. Dobre, tak ideme tu. To neviem, čo to laglo, alebo čo sa teraz stalo, ale oni sa stiahli domov, hej. A ďalšie kolo už môžeme ísť na nich, ako keby. Na to mesto. Takže to bude nové mesto na novom ostrovčeku našom. To bude super. A my sa tu musíme... Idú húkačky, alebo čo to ide? Musíme sa tu zbaviť... ...tohto Metsukeho. Tento ninja nie je až taký zlý. Dáme mu perky, nech má. A dáme mu aj toto. Behom vraždenia a úskoku, okej, môže byť. Dobre, takže teraz presunieme novú časť armády sem. Alebo môžeme aj sem niekde presunúť možno. Že môžeme sa tu niekde vylodiť? Vyloď sa! Radšej sa vyhodíme tu, aby sme videli, že čo sa deje. Tak. Tu tak máme toho mnícha, to sa mi maximálne nepáči, on mi môže demoralizovať armádu. V každom prípade neviem, že čo sa stane teraz, keď vyjdem von. Či môžem vyjsť von v pohode. Týmto to nevadí, že som vyšiel von, dobre. Takže ideme tu na druhú stranu a pokúsime sa dobiť potom toto mesto ďalšie, Awa. Tu by to malo byť OK, tam máme posily. Dobre, takže spravíme si ešte nejakú armádu tunak. Máme tu ešte čo? Máme tu veľa lukostrelcov, týchto štyroch. Môžeme poslať ako posilu. Dobre, štyroch lukostrelcov. A tu by som najal... samurajov z jary. Troch aspoň. Alebo šiestich, lepšie povedané. A k tomu nejakých s mečmi by sme mohli. Alebo môžeme najať týchto dvoch a Metsukeho. Dobre. Takže to by šlo. Tu sa približujeme ďalej, tu je ďalšia armáda pripravená.
Aj tunak máme celkom slušnú armádu, toto musíme vylepšiť, nech máme lepšiu spokojnosť a potom ju môžeme presunúť. Dobre, takže toto musíme dobiť, hlavne toto mestečko. Dáme ďalšie kolo. Klan Čoso Kabejcov si už dovoloval dosť, tých teraz tam troška trápime. Zase mi demoralizujú armádu, pozrite, aha. Čo sa stane, keď mi to úplne zdemoralizujú? Dúfam, že sa im to nepodarí. Aha, oni sa tam zase vylodili, tí Čoso Kabejci, to je otras. Hen tam sa už neviem koľký krát vylodili. Dobre, s tým musíme niečo urobiť. Oni mi tu stále sabotujú a demoralizujú armádu. My tu máme jedného ninju, to máme na toto pripravené, na presne na toto vylodzovanie týchto nepriateľov, takže ich sabotujeme. Výborne, to sa nám podarilo a tu najmeme nejakých nových vojakov, napríklad... Týchto je dosť, týchto nepriateľov. Ľahkú kavalériu a k tomu samurajov z jary napríklad môžeme najať, alebo takto to môžeme spraviť. A tu môžeme najať... Napríklad túto samurajov z jary. To by sme mali stihnúť presunúť a... Môžeme ich aj demoralizovať, keď sa dá. Tak. Demoralizácia vyšla. Čo máme tu nak dole? Potrebujeme tam dostať nejakú ďalšiu armádu. To prčí. Máme tu aj ninju, výborne. Toho asi niekedy zranili, tohto ninju. Dobre, to by šlo. Kde je ten Metsuke, čo tu bol? On odišiel. V každom prípade toto mesto je už naše. Výborne. Tak, pokračujeme ďalej. Kým sa stihnú spamätať, hej? To už tu začíname normálne ako úplne dobíjať celé územia. Takže toto môžeme tiež dobiť. Tak. Výborne, toto sa dáme opraviť. OK, s touto armádou sa tiež pohneme dopredu. Nemáme tu nič, čo by sme mohli použiť proti tomu mníchovi, že? Nemáme. Dobre, takže čo sú KBC sú teraz dopoškodzovaní. Oni tu majú možno ešte niečo doma, ale veľkú časť armády majú tu, takže predpokladám, že nebudú takí silní. To by mohlo byť celkom OK. Tu na ďalšou armádou sa musíme presúvať ďalej s touto veľkou, obrovskou. No, úplne ľudia tu nie sú z toho nadšení, ale čo sa dá robiť? A tu na to už pôjde... Už to by to tu malo ísť ľahko, tu na. Aj keď sú tam kresťania, to nie je moc dobré. No. Oni mi zase idú demoralizovať armádu, to nech už sa strčia do vačku. Čo to robia proti mne takéto veci? Demoralizácia, každú chybu ďalšia a ďalšia. A ďalšia demoralizácia, či čo to robia? Dúfam, že mi ich nejako nepresvedčia, že aby to vzdali a pridali sa k ním. Tunak je jedno mesto, to by sme mali dobiť. Henty odchádzajú preč, tu máme Metsukeho, ten neviem kam ide. Sabotáž. Demoralizácia sa podarila. Tu máme nepriateľského ninju, ten nám tu podpaluje normálne veci. S čím ho môžeme zničiť? Čo tu máme také proti nemu? Nemáme tu nič, hej? Jo, prčís, máme tu jednoho mnícha, ale ten je strašne ďaleko. On tu máme ďalšieho mnícha, ten je tu. To sa mi nepáči, nevadí. Tak samozrejme tohto zase demoralizujeme, tak. A spravíme mu aj nich na ďalšiu úroveň, výborne. A sabotáž. Výborne, sabotáž sa podarila. Máme ďalšiu úroveň ninju. Toto tu už máme také rýchlejšie prechádzanie, viete, aby ste videli aj koniec. A vraždenie, dobre, môže byť. Takže s ďalšou armádou, s touto postupujeme ďalej sem. Nikto tu nie je, dobre, výborne. Potom s touto armádou sa tiež pripravujeme, aby sme tam prišli, s ninjou sa presunieme sem. Aj keď my máme tých nepriateľov za chrbtom, hej. Tých, čo potrebujeme sa tunak vyriešiť. Tohto Metsukeho a toho ninju. Tohto ninju. Bohužiaľ, máme ho za chrbtom, to sa mi moc nepáči. Koho tu môžeme najať? Počkaj, tu máme poškodené toto, to je super. To mi nikto ani nepovedal, že to mám poškodené. Dobre, čo môžeme robiť ďalej? Tunak prejdeme na druhú stranu. A s touto celou armádou sa teda posunieme. Títo ľudia nie sú nespokojní z toho. Dobre, môžeme ísť sem. Automaticky vyhodnotiť bitku, máme ďalší hrad. A takto postupne pôjdeme. Oni majú gejšu, pozrite. Do prčíc, oni tu majú gejšičku, no. Tu by sme chceli aj my mať. Možno, že už aj my môžeme robiť teraz gejše. Počkajte, prídeme na to. Gejšu by som určite chcel niekedy mať. Tunak nie sú...
Zločinecký syndikát. Prečo to nemôžeme vylepšiť? Asi môžeme gejšie už najímať? Počkajte. Nemôžeme. Na to potrebujeme toto, aby sme mohli gejšie. Aspoň myslím, že by to malo byť ono. Tak ešte možno, že nemáme to územie. Budeme musieť dobiť tu na všetko a budeme mať aj gejšie potom. To bude super. No. Toto dobijeme na ďalšie kolo. S ninjom tu môžeme aspoň prehľadávať. OK. Dáme ďalšie kolo. Nepriateľia sú na tom dosť zle, musím povedať zatiaľ. On nám tam ide zase demoralizovať tú armádu, ten oný mních. To sa mi maximálne nepáči, ale čo mám s ním robiť? Nechaj mi na pokoji moju armádu. A pozri, jak to demoralizuje. Ja by som ho hneď popravil, hneď. Ďalší tam ide. Dúfam, že gejša mi nezabije generála. To by tiež mohla skúsiť možno. Predpokladám, že oni toto majú dosť nechránené, keď veľkú časť armády majú tu v rohu. Pozor, to čo je? To môže byť vylodzovacia armáda toto. Nie, to je, že mi idú potopiť loď. Aha, okej. Takže si ste mi sa zachceli... Zachcelo sa vám potopiť mi lodičku, že? Tak, toto som ešte nezažil. Dobre. Pozor, tam sa... Sabotáž armády zase a... Tu sa celkom zbiera nepriateľská armáda, to musíme zastaviť, samozrejme. Tak. Sme vyriešili, dobijeme ďalšie mesto. Samozrejme, že týmto sa to nepáči, keď takto rýchlo postupujeme cez ich krajinu, jak nôž cez maslo, ale čo sa dá robiť? Tunak je ďalšia nejaká armáda. Môžeme Buzen opustiť bez problémov, či nie? Môžeme opustiť bez problémov, takže tú ďalšiu armádu malú musíme tiež zastaviť, automaticky. Ble. Sme nedorazili, škoda. Ale sú na tom zlé, to už sú ako tunak zničení. Dobre, takže ideme ďalej odtiaľto, môžeme opustiť Canuky a ideme do tunak ďalšej provincie. Tak a s touto armádou by sme mohli tiež niekam ísť, pozrieť. Ale myslím, že tunak sa neoplatí tá ďalto chodiť, lebo tá ďalto strašne dlho trvá, takže pôjdeme normálne tá ďalto. Dobre, čo tu všetko máme? Nábor? Kejšu máme prvú. Wow. Much is hidden, and truth is seen too late as the blade flies home. Wow, to je super, máme našu prvú gejšu, milí diváci. Čekaj, kde je? Môžeme si to aj mnícha najať? Čekaj, ja ju tu nevidím, ona s... Neviem, kde je. Neviem, kde je tá gejša. Ona sa sem nemestila, tak to... Dobre, nechápem tomu. Nevadí. No, neskôr na to snáď prídem. Dobre, takže... Môžeme dať už asi ďalšie kolo. Nemáme na výber. Dobre. Jej, počkať, hen tam sme... Jaj, na to som zabudol. No, tak to môže mať zlé dôsledky, toto, čo som na toto zabudol, milí diváci. Dúfam, že nebude, lebo čo sa kábejci tunak nás môžu napadnúť práve, že? Ale oni idú, oni nám radšej rozsekávajú budovy, hej? No dobre. Na to som fakt na nich zabudol, že sú tam. Dúfam, že mi nezatkne tunak ten Mecuke môjho kňaza. Lepšie povedané buddhistického mnícha. S paličkou fajnovou. Sabotáž armády, opäť. Nepriateľský nájazd. Syn je už dospelý. Tu si môžeme pozrieť, milí diváci, aj ako sme na tom vlastne s našim klanom. Vidíte, že máme tu Yukihira, to bude asi dedíc. Potom máme generálov, bratov. A náš tento je 58-ročný, lebo tam už sme mali 77-ročného, myslím, toho nášho hlavného. Presvedčovanie sa nepodarilo. Tak potom tu máme ešte ninju a ten sa môže ho pokúsiť zabiť tohto. Zavraždí 35% šanca je nič moc. Vražda sa nepodarila, hej. Tak skúsime skúsime najprv tohto a potom toho druhého ninju. Tak, podarilo sa presvedčiť nepriateľského agenta, to sa mi páči, to je ono. Dobre, s touto armádou už by sme mohli konečne prejsť na druhú stranu, zatiaľ sa nám to nepodarilo. Tohto typka dorazíme, on odišiel radšej. Ešte raz ho dorazíme, automaticky, OK. Takže toto tak za chvíľu dobijeme, toto sme nedali asi opraviť, že?
misia, to dáme vypáliť, lebo my sme kresťania. Sorry, kresťanstvo. Čo tu ešte máme? S touto armádou radšej potom pôjdem doľava a toto obsadíme na budúce kolo. S touto armádou môžeme... Čo to je? A toto sú naši, okej. Okay. Tu môžeme obsadiť Io. Tak, výborne. Poklidné obsadenie, dáme to tu opraviť, samozrejme. Kde je naša gejša? To nie je naša. Tu je naša, ona je skrytá, tak nenápadne, v domčeku. Dobre, skúsime tu nak obalamutiť Mecukého, zavraždiť. Cieľ byl zranen, výborne. Mohli sme si nechať aj animačku konverzu postavy. Podarilo sa presvedčiť nepriateľského agenta, výborne. Teda máme ďalšiu armádu, ktorá bude už smerovať sem. Čakať, to nebol moc dobrý nápad, nevadí. To majú vlastne hlavné mesto, toto už čo sú kábejci, nie? Áno, to keď dobijeme, tak neviem, čo sa stane s touto armádou, čo majú tu. Podľa mňa tým pádom... Asi o ňu prídu. Sabotáž a demoralizácia, výborne. Tu už je taká zrýchlená hra teraz, milí diváci. To už je taká rýchlovka. Dobre. Tunak máme ninju. Niekto tu preskúmava, samozrejme. Predpokladám, že ten klan Ito ešte bude klásť nejaký odpor, ale tam budeme mať už dozovku armádu, takže mohlo by sa nám podariť. Necháme si na budúce animáciu tej gejši, na to sa celkom teším. No a potom, keď ti bude potrebné, tak si tam prenesieme nejakú ďalšiu armádu aj z tohto ďalšieho ostrova. To bude úplne bezproblémový, podľa mňa, priebeh. Oni sa mi tu snažia demoralizovať a rôzne veci robiť, títo nepriatelia. Takže potom sa môžeme nejako aj tunak vyvodiť z tohto ostrova a to už bude mať taký rýchly spád, že to úplne zničíme všetko. Fú. Nie, nepresvedčuj mi ninju. On je dobrý, poslušný ninja. A nesúhlasí s tým. V žiadnom prípade nič také nebude, kámo. A ďalšie kolo ťa zabijem. Dobre. Čo toto je? Čo toto je? Oni si nejako doplňajú armádu, to sa mi nepáči. Pokus o konverzii sa nepodaril, demoralizácia vyšla asi. Dobre, dobijeme toto tu. Počkaj, to nemáme až tak jednoznačne vyhrané, toto. To by som radšej počkal, tohto zneškodníme. Tak. Toto by sme mohli zvládnuť. Áno, toto máme výhodu, tak. Generál postúpil na ďalšiu úroveň. Tento je už veľmi silný generál. Tak. Neviem, čo to je cena, ale nevadí. Dobre. S touto armádou by sme teda mohli obsadiť tu na ďalšie mestečko. Toto. Samozrejme, im sa aj znižujú príjmy, keď im takto obsadzujeme jednu dedinku za druhou. A nebudú schopní už mať takú veľkú armádu. S touto armádou radšej prídeme sem, tam nech si pomôžu, to by malo byť OK. A ideme tu na ultimátny dôležitý súboj. Tak, dobiť tu na hlavné mesto, čo so kábejcom. Dobre, to by malo byť automaticky. Máme ďalšie mestečko. Výborne, hlavné mesto obsadené, toto opravíme. Čo sa stalo s tou armádou, čo tu bola? Tá je akože zničená? Áno, oni vlastne prišli o tú armádu. Ja by som bol za to, keby tu bola skôr taká mechanika, že by tí vojaci zostali ako rebelovia napríklad. To by bolo lepšie vymyslené, ale... Nehádam sa, že to môže byť aj takto. Dobre, takže našou úlohou bude... Máme tu prístav. Kde tu je prístav? Tu je prístav. Takže presunieme si jednu túto armádu tam. Postavíme si tu obyčajné nejaké... Tejto strednú bunaja k tomu jednu lučištínsku. A pokúsime sa preniesť ďalšiu armádu. A tým pádom by sme mali byť ako tak víťazi. Možno. Uvidíme. A potom tu máme nejakú ďalšiu armádu, ktorú môžeme tiež použiť. Tak. Tu máme ďalšiu armádu. Hlavne kone si zoberieme. Tak. Tunak si dáme toto ešte vylepšiť. Počkajte. Takto. Pozrieme sa na našu gejšu, či to nemôže niečo urobiť, hej? Jej, ona teraz nemôže nič urobiť, škoda. Tak poď sem, lebo ja chcem vidieť tvoju animačku ešte, gejši. Na to sa teším teda. Že ako to vyzerá. A je drahšia gejša ináč. Počkaj, tu máme ešte nejakú vhodnú ďalšiu armádu. Je vám jasné, že toto je také dohrávanie, ale ja si myslím, že vám to dlžím, keď táto séria z Shoguna bola taká dlhá, tak dlžím vám aj takéto dohranie tej série. Ó, oni tam poslali ďalšie posily.
Máme monopol, výborne. Takže s touto armádou by sme mohli dobiť ešte niečo ďalšie, možno tu. Dobre, môžeme sa presunúť? Či? Môžeme sa presunúť, okej. Bude zima, či nebude? Nebude zima, takže môžeme ísť bližšie. Výborne. A s touto armádou sa priblížime k našim. Tak. My si tu spravíme napríklad zavraždiť Daimja. Výborne, cieľ byl zavražden. A myslím si, že tu máme posily. Nemáme tu posily, tak to kašľame na to. Počkáme jedno kolo, ale to je v pohode. Dobre, ďalšie kolo. Ďalšie posily tam došli. A toto máme vyhraté, pretože my tu máme veľké vojsko. Neviem, čo vymýšľali. Tak to troška pokašľali teraz. Asi si neboli istí, že máme tieto posily. Takú chybu by neviem, či spravili naozaj reálne. Dobre, automaticky to tu vyhodnotíme. Ďalšie územie je naše. Tak, obsadené, výborne. To dáme opraviť. Nanbarskú štvrť dáme vyhorieť, pretože my sme budisti a nepotrebujeme nejakú vzburu. Toto môžeme obsadiť. Tak, výborne. Opravíme. Ono, to tu už lahýňa popolom celkom. A pozor, tu majú ešte celkom veľkú armádu. Pozor na to. Tejto armády sa musíme ešte zbaviť a myslím si, že sme vyhrali. Dáme ich sabotovať. Tak. Výborne. A loďky tu máme pripravené, takže presunieme túto veľkú armádu do lode. Šup. A jeden, aj šup druhý. A potom môžeme aj do lode ostatných, výborne. Ono je vlastne splnená tá úloha tým, že vydržíte a to bolo vlastne minulý diel, bolo vyvrcholenie celej série, že sa nám podarilo splniť všetky tie misie, ale myslím si, že toto som vám tak dlžný, ako lebo som to nazval, že Shogun 2, dobijame celé Japonsko, takže myslím si, že som vám takto dlžný aj takéto niečo ukončenie. Narastajúce napätie v Buzene. Fú, to nie je dobré, my tu nemáme nikoho, kto by sa mohol prísť. Neviem, či títo dokážu prísť na druhú stranu, nechcem tu mať vzburu teda. Dáme si spraviť dvoch lukostrelcov, možno to pomôže. Nie som si ale úplne istý. Počkaj, máme tu nejaké kone? Máme tu jedného konia. Jedného konia a jedného generála by sme mohli presunúť. Ten by sa dostal veľmi rýchlo sem. Dobre, to by malo byť okej. Ja sa tu vlastne teším na to, že použijem tú gejšu celkom. Vylodíme sa niekde sem. Vylodte sa, chlapci, som povedal. Tak, šup. Gejšu máme kde? Počkaj, ona sa ešte nevylodila. Prečo zostávaš na loďke moja? No poď von. Čištištorimas. Sabotáž? Výborne. Ďalšia úroveň. Nezdvorili samuraj a dáme si toto jedno a sabotáž armády, výborne. Troška sa tu presunieme s armádou, tak a túto armádu pošleme tam ako posilovú. Tunak z Higa, neviem či sa môžem presúvať ďalej, ale oni tu už majú veľmi málo provincií, takže týchto keď zabijeme, tak by sme viac menej vyhrali, hej. Si myslím. Sabotáž. To kde mi furt sabotuje niekto? V Buzene je kres... to nemyslíš vážne. Tomuto som sa chcel práve že vyhnúť, aby tu nebola tá vzbúra. Do prčíc. Tomu som sa chcel práve vyhnúť, ale tak už je neskoro. Nevadí. Počkaj, použijeme tu gejšu, že či sa dá na niečo použiť? Počkaj, oni tam asi zavadzajú naši. Nie, gejša sa asi tam na toto nedá použiť. Pošleme niekam tam. Chcem vidieť ešte aj animáciu, ale keď ju neuvidím, tak čo sa dá robiť, no. Dobre, čiže... tak. Výborne, pokračujeme ďalej teda. No, tu je ešte niekto ďalší. Automaticky vyhodnotí bitku. Yes, máme to tu. No a už tu toho moc nie je. Už tu len dve provincie a máme to dohrané. Z Higa môžeme presunúť celú armádu, či nie?
Ziga môžeme, dobre. Takže ideme s celou armádou nižšie. Tunak ma hnevá tá vzbúra, ale tu by sme mali zvládnuť. Keď už tak, môžeme ju tu aj z juhu potlačiť. Neviem, či to je nutné. Viac menej to máme vyhraté, už tu nie je nikto, kto by nám mohol skrížiť naše plány. Jedine, že by tá kresťanská vzbúra prerástla v niečo také, že by dobili celú mapu. Oni samozrejme nám tu poškodzujú budovy, prečo nie, keď zarábam iba 15 000 za kolo. Ešte nás napadnú a sami sa prepichnú, okej, môže byť. Výborne. Nepriateľský nájazd. Dáme opraviť tu na budovy. Aj keď to už nemusíme, lebo tak to už je jasné, že sme vyhrali, hej. Dobre, takže... Prosím, yes! Tak animačku si pozrieme, to som veľmi rád. A pozrite, ak nenápadne ide zvádzať Daimja. To som rád, že sa nám podarilo ešte nakoniec aj použiť aj gejšu. Aj keď úplne v poslednom videu, ale to mi nevadí. Aha, pozrite, jak tam ide nenápadne. Ó, môj pane, chcela by som ti poskytnúť útechu. Nalejem ti čajík a tak. Ban! Dostanem ban. Tak tá ho troška ošialila ináč. On sa najprv zlákol a potom už nedokázal odolať. Výborne. Dobre vymyslené videjko. Počkaj, tunak to nemáme opravené? Nemáme, dobre. Takže mali sme tu aj video s gejšou, to sa mi moc páči. A posledné dve provincie, milí diváci, tunak. Osum ich myslím, že sa volá táto. Takže už len jedno kolo a... Už len jedno posledné kolo. Náboženský konflikt. No, čo už. Dáme si ešte jeden pokus. Tak. Dobijeme všetko, automaticky vyhodnotí bitku. Výborne, dáme opraviť, aj keď už nemusíme, to je jasné, to už je jedno teraz. A posledné dobíjanie. Tak. Ďakujem veľmi pekne, milí diváci, pri sledovaní Shoguna 2. Toto bol úplne taký diel, kde sme vlastne dobili úplne celé územia. Nebolo to tu vhodné až na také tie súboje, pretože mali sme tu veľkú prevahu a dosť veľa súbojov sme si užili v minulých dieloch, aj tunak na začiatku videa. A dúfam, že sa vám celá séria Shoguna 2, ktorá vyvrcholila v minulých dieloch, páčila. Toto bol len taký posledný diel, ktorý ste si podľa mňa zaslúžili, aby ste videli, že sme to všetko podobíjali. Takže majte sa pekne, milí diváci, pekný deň vám prajem.